Z bývalého areálu fabriky sa stane štvrť postavená na filozofii najprv ľudia. Tá je základom celej komunikácie. Projekt sa aktuálne nachádza v procese schvaľovania, ale ľudia, tí nás zaujímajú už teraz. Ako im to však dokázať, keď areál Palmy zatiaľ zýva prázdnotou? Pripravili sme im ochutnávku toho, čo budú môcť v Palme zažiť. Akú atmosféru vytvára pôvodné silo? Ako sa tu budú cítiť deti, dôchodcovia či psíčkari? A ako cyklisti? Komunitné podujatie Palma Life sme pripravili tak, aby reprezentovalo život, aký zažijete jedine tu. Genius loci miesta v spojení s obľúbenými gastroprevádzkami, tržnicou s produktami od slovenských farmárov v obklopení kultúry, umelcov a zaujímavých komunitných projektov. Palma počas eventu skutočne ožila. Za jeden deň si život v nej vyskúšalo až 5500 ľudí. Vďaka jedinečnému priestoru a výberu tých správnych aktivít si k sebe prirodzene pritiahla svoju cieľovku a ľudí chytila za srdce ešte predtým, ako sa vôbec začalo stavať. Dôkazom bola nielen účasť, ale aj celá kopa tých najmilších odkazov, ktoré nám v Palme nechali. Palma. Najprv ľudia.